No, tu je napísané na stene, že uteč. To je pičovina. To je len propaganda. Run. Jo. Čik, postel. Je pri tom vozíku ten pičus. Jaký instantný. Tam dačo bolo, kámo. Čo tam? Čakaj, je za rohom, nič nehovor, on je slepý, nič nehovor. Mňa nepočuje, ale... Ty ho vieš obísť, keď budeš ticho. Mňa kámo obišiel úplne v pohode, keď som bol ticho. Ty kokot. Surová, odjebal do hlavy to piči. A že hej, on je slepý, kámo. Len sa otočil a ma vyjebal. On si povedal, kámo, ty kokot, a on ťa počul a ťa instantne stredol, vieš? Jaj? No, veď ti hovorím, nemáš byť ticho. Čistý let, môžeš to pustiť. Granát, to je nejaký heal. Energy Crystal, jebe. Tu M-ko majú, ty kokot. Čo je toto? Čo kurva sa stalo? Čo to? Už sme si to kúpili. Ja viem, ale prečo nás to Dobre, zajebalo? poď von. Neviem, lebo sme tam nemali stať. Prečo to na mňa pozera do piči? Oj, kámo, kámo, tam je nejaká kokoťka na zemi. Nechoď tam, pozri. Išlo to preč, vidíš to? Mhm. To preč. Wow, toto ale není okej. Poď späť. Myslím, že ma to zajebalo. Myslíš, či vieš? Určite. Prvá kokot. Som si akorát išiel nabiť cigaretu, ale vidím, že sa tu niečo stalo. Zajebal ma, zjadol. Ale toto tu ako funguje, nechápem. To akože sa máme fajtiť, alebo čo tu máme robiť? Aha, ty si mal meč. Jaký kokot. Sydney. Žum. No iš poďme, tak toto rýchlo vybucháme. Kamo. No zavrel. Do piči! Čo to kurva je? Piči. Neviem. What the fuck? Čert jebe. Čo to kurva bolo? Tak toto bolo nepríjemné, veľmi. Meč. Obchod. Opa.
To neboli. Kámo, kto robil tieto schody, by musel riadne jebať. Do piči. Čo? Kurva? Haló? Haló? Prečo mám pocit, že sa znášam? Keď toto dáme preč... Tak kurva. Nie! Jak Harry Potter, kámo. Kámo, taky dobrá. You cat for you. 11 000, kámo. Nie! Si je s tými dverami. Ó, Bacha, bacha. utekaj. Čo ty pička? Si zabagovala, čo? No, teraz čo mám robiť, ty kurva, keď si tam zastala? Si boha. No, som trošku spanikaril. Poď, to je len pilka, čo sa bojíš? Do piči tam. Nie! No poď teraz. No poď. Nie, nechaj ma! Aj, kurva. Kamo, pozor. Mhm. Takto, hneď na začiatok, hej, do piči. Pozraj. Nie, ja nechcem. Samo, za tebou. To bolo.